Firma Technomash-Bud predstavuje univerzálny extrudér EGK200, ktorý sa výborne osvedčuje pri spracovaní nielen soje, ale aj iných obilnín, ako je kukurica, pšenica a ďalšie suroviny bežne používané v procese extrúzie. Hlavným cieľom zariadenia je zlepšiť stráviteľnosť krmiva pre zvieratá, hydinu a ryby, znížiť obsah antinutričných látok a zároveň účinne ničiť patogénne mikroorganizmy, ktoré sa môžu vyskytovať v zložkách krmiva. Extrudér EGK200 na soju umožňuje získať vysokohodnotný produkt s optimálnym nutričným zložením vďaka presnému tepelnému spracovaniu. Princíp činnosti extrudéra spočíva v zavedení zrna do extrúznej komory, kde je vystavené intenzívnemu mechanickému a tepelnému pôsobeniu. V procese extrúzie sa surovina zohrieva na teplotu od 120 do 150 stupňov Celzia, čo v prípade soje umožňuje znížiť hladinu ureázy na 500 až 2000 mg na grám, hodnotu považovanú za optimálnu vo vysokobielkovinových krmivách. Tento proces prispieva k zachovaniu kľúčových živín a zvyšuje biologickú dostupnosť produktu. Extrudér je ideálny na spracovanie obilnín s vlhkosťou od 8 do 12%, pričom dosahuje výkon až 200 kg za hodinu. Motor s výkonom 18,5 kW zabezpečuje stabilnú prevádzku pri nízkej spotrebe energie. Zariadenie je vybavené bezpečnostným systémom, ktorý zahŕňa magnetický separátor kovov, ampermeter na kontrolu zaťaženia motora a voliteľný teplotný senzor, umožňujúci optimalizáciu procesu podávania suroviny. Súčasťou balenia je ovládací panel a sada koncových matíc. Na požiadanie je možné namontovať predbežnú nádrž, ktorá zvyšuje kapacitu spracovania. Slimákový podávač s reguláciou rýchlosti zaručuje vysokú presnosť dávkovania suroviny. Regulácia sa vykonáva pomocou frekvenčného meniča, integrovaného s ovládacím panelom. Extrudér je krytý ročnou zárukou. Všetky etapy výroby prebiehajú v súlade s požiadavkami normy ISO 9001-2015, čo potvrdzuje vysokú kvalitu a spoľahlivosť zariadenia. Pozývame vás, aby ste nás kontaktovali za účelom získania podrobných informácií a výberu optimálneho riešenia pre vašu činnosť.